Takže vítajte u videa a ukážeme si, že ako takto natáčam a môžem chodiť, kde chcem, aj tak mi bude natáčať mobil. Takže najprv pomenou podplay. Stiahnete si, napíšete tam SCRN Recorder Free, dáte, stiahnete si, aké to budete mať stiahnuté, no počkaj, ešte vám to poukazujem. Aké to budete mať stiahnuté, tak pôjdete na 4 Saret. A do 4 Saret napíšte Roadmaster. Dajte key Roadmaster 136 fix, stiahnete si to, dajte potom inštalovať a potom si stiahnete toto. Toto je toto vlastne. Kliknete na to a dáte toto Mulaj Road a budete čakať a dajte potom ešte raz Road. A potom by ste mali dať SCR Free, aby vám to išlo. Takže čaute.